Ak neberieme do úvahy limit stanovený rýchlosťou svetla, tak potom vo váku je rýchlosť pádu telesa neobmedzená, pretože v ňom neexistuje... žiadna odporová sila. Ale na Zemi... Ja nechci skákať. Na teleso pôsobí sila vyvolaná odporom vzduchu, čo môžeme odvodiť. Z čoho, pán Kohák? No, druhého Newtonovho zákona. Výborne! Ako vidíte, adrenalín, stresový hormón, môže v niektorých prípadoch výrazne posilniť mozgovú aktivitu aj u študenta prvého ročníka. Petra, stopky? Jedna sekunda, 70 stotín. Ďakujem. Dnešná naučná hodina končí. Do budúcej hodiny budem chcieť, aby ste mi vyrátali rýchlosť kohákovo pádu. Ja musím ísť k lekárovi. A nezabudnite ho vytiahnuť. Pán profesor, odporovú silu síce máme vypočítanú, ale ešte stále potrebujeme zistiť činiteľa odporu koháka a jeho prierez. Výška 177 cm, normálny priemerný muž, ako ja. Takže prierez tela vyrátate veľmi jednoducho. Ja sa v tých mužských telách až tak nevyznám. No ale to by som vás mal doučiť. Zastavte sa u mňa večer, ja teraz naozaj musím ísť. Obávam sa, že to tak jednoducho nepôjde, pán profesor. Doriti. Naozaj nemám náladu s ním diskutovať. Nedvíha telefóny, no tak my tam normálne prídeme, zatkneme ho a odvezieme. Navyše má s nami dohodu, takže musí spolupracovať. No teraz už aspoň viete, prečo tak milujem teoretickú fyziku. Všetko v nej funguje podľa jasných a jednoduchých zákonov, zatiaľ čo v realite nefunguje nič a ešte aj to sa pokazí. Sakra! Nemohli by sme sa ho aspoň raz slušne opýtať? Som ti hovoril, že tieto tvoje materské pudy sú absolútne nezlučiteľné s prácou policajta. Nepracujeme s plyšovými medvedíkmi, ale s grázlami. A je mi fakt jedno, že práve tento pracuje pre nás. Ty si určite už ako malý dával tým medvedíkom puta. Keď nepočúvali príkazy, tak som ich musel potrestať. Filip Kejlik! Ste zatknutí! Použili ste nesprávny čas, pán major. Budem! Budem, budúci čas! Nerobte problémy, viete, že s nami musíte spolupracovať. A vy zas viete, že ma vaše vyšetrovanie banálnych prípadov zdržiava od skutočnej práce, takže ja som veľmi rád, že ste prišli, ale musím ísť. Petra? Zbláznili ste sa? Vidíme sa večer. On je fakt magor! Dovíti! Pardon, dovolite. Ďakujem. Krásny, peklý deň, práve!